priestoroch Kultúrno-osvetového centra sa 21. februára uskutočnilo slávnostné vyhlásenie najlepších športovcov Holíča za rok 2017. Za vynikajúce úspechy a umiestnenia boli ocenení nielen rodiny Holíčania, ale aj členovia rôznych športových organizácií pôsobiacich v meste. Na začiatku podujatia zazneli klavírne piesne v podaní žiakov základnej umeleckej školy. Následne si všetci prítomní minútou ticha uctili často oceňovaného športovca, horolezcu Vladimíra Štrbu, ktorý v máji minulého roka tragicky zahynul pri výstupe na Mount Everest. 17 medailových umiestnení, z toho 8 prvenstiev. Taká je bilancia uplynulej súťažnej sezóny reprezentanta v tenise na invalidnom vozíku Tomáša Masaryka. Po úspešných turnajoch na Slovensku a Česku je odhodlaný zabojovať aj o miestenku na paralympiádu do Tokia v roku 2020. Teraz akurát, vlastne ak som sa preboval do reprezentácie Slovenska, tak ideme v apríli na majstrovstvá sveta do Portugalska. Aj budúci rok a pokúsime sa, len tam je to takým systémom robené ako u zdravých, že za jeden rok sa nazberajú body, každý rok sa musia vlastne obhájiť, tak uvidíme ako to pôjde, ale vyskúšame. Skoku do výšky sa mimoriadne darilo Monike Zavilinskej, členke atletického klubu Junior Holíč. V minulom roku sa stala majsterkou Slovenska v kategórii junioriek a medzi ženami obsadila druhé miesto. Nebyť určitých okolností, na atletickej dráhe by sme ju teraz nevideli. Tento šport som si vybrala tak dosť náhodou, že ja som najprv chcela vlastne skončiť s atletikou, ale potom zrazu na základnej škole sme začali skákať zo skok do výšky, tak začalo ma to tak baviť. A najviac ma baví na tom tá technika, to priciťovanie na tou laťkou. Mala som jeden cieľ, a to vlastne skočiť si limit na majstrovstvá sveta, čo sa mi podarilo, a teraz by som chcela skočiť aspoň 185 cm. V naturálnej kulturistike nám robí dobré meno Robert Chorvát. Na medzinárodnej súťaži v indonéskom Bali skončil v kategórii nováčik druhý a odniesol si aj bronzovú medailu v kategórii nad 77 kg. Podľa neho je však tréning len kúsok z toho, čo musí kulturista urobiť na to, aby bol úspešný. Dôležité je všetko okolo toho. 24 hodín, v podstate celý deň myslieť na jedlo, spánok, regeneráciu. Takže není to tréning, je asi to najmenej a dôležité je fakt dodržiavať tie presné režimy jedla, času, spánku, regenerácie, byť zodpovedný proste celkovo 24 hodín denne. Ciele sú také, ostať zdravý, dodržať svoje zásady, ktoré mám nastavené v hlave, robiť to proste zdravo, chcem to robiť dlhodobo, takže ciele sú také, pomaly sa zlepšovať, pomalé kročiky, ale znovu zúčastniť sa nejaké väčšie súťaže, dať o sebe vedieť, odkiaľ pochádzam, dobre reprezentovať Slovensko, Holíč a zlepšiť sa v malých detailoch, ktorá vlastne tá kulturistika obnáša. Medzi najlepších športovcov sa dostala aj hádzanárka Barbora Hanzalíková. Už od roku 2013 nastupuje ako brankárka na zápasy slovenskej reprezentácie. Z každých majstrovstiev sveta a Európy si priniesla ocenenie najlepšej hráčky zápasu. Najbližšie bude s týmom bojovať o postup na tohtoročné majstrovstvá Európy vo Francúzsku. Pre mňa osobne to je brand ako takú satisfakciu za tú všetku drinu, čo som vlastne doteraz dávala do toho športu aj obetu. A je to také pohľadenie na duši, také ocenenie od toho mesta, že si to ma predsa len všímalo a že je to také príjemné. Je to veľmi taký intenzívny pocit, keď naspím na ten zápas a mám na sebe ten slovenský znak a pozerám sa na tú vlajku, na tých ľudí, čo tam podporuje, to úžasné. Ocenení boli aj holícki basketbalisti, ktorí dosiahli historický úspech v podobe titulu v druhej lige Západ. V tejto sezóne sa v lige zatiaľ držia na prvom mieste, pričom ambície tímu zostávajú rovnaké. Dostať sa do turnaja Final Four a pokúsiť sa postúpiť ďalej. Chlapci pokračujú v úspechoch teraz minulej sezóny a družstvo je také scelené, majú tam dosť skúsených hráčov, ktorí nám pomáhajú, vlastne, či už sú to z Bratislavy, z Pezinka, z Malaciek a máme hráčov z Moravy a taktiež ale aj domácich chalanov. A vlastne sú zohratí už z minulej sezóny, takže pokračujú na šľapnutej minuloročnej sezóne a dúfam, že sa podarí aspoň dosiahnuť taký istý cieľ, keď nie lepší. Ďalšími úspešnými športovcami, ktorí sa zapísali do pamätnej knihy a dostali ocenenie od primátora, boli bežci Gabriel Čermák a Mária Trissard, horolezec Pavol Krčík a športový strelec Radován Prstek.
Za kinologičku Lenku Mlinkovú a hokejistu Mariána Studeniča si cenu prebrali rodinní príslušníci. Podujatia sa z rôznych dôvodov nezúčastnili atlet Matúš Bubeník, plavec Karol Lacko a žonglér Ondrej Kondek. Veríme, že títo športovci budú aj naďalej vzorne reprezentovať mesto Holíč a Slovensko aj v tomto roku a pribudnú k nim aj mnohí ďalší.